Vážené dámy, vážení páni, ctení hostia, srdečne vás vítam na tomto slávnostnom stretnutí pri príležitosti 35. výročia Združenia miest a obcí Záhorie. Zišli sme sa naozaj v jedinečnom regióne západného Slovenska, v kraji, ktorý sa rozprestiera medzi Karpatmi a riekou Moravou a ktorý má naozaj bohatú históriu od Veľkej Moravy cez kodifikovanú slovenčinu hlbokom až po naozaj bohatú históriu, či už sú to zámky alebo hrady, lepšie povedané, sakrálne stavby, liečivé pramene tu máte, nehovoriac o krásnej prírode, tradičnej kuchyni. Kto dnes neokúsi trdelník, tak ten urobí veľkú chybu. A samozrejme nemôže chýbať typická záhoračtina. No a práve táto rozmanitosť a zároveň ochota miest a obcí spolupracovať položili pred 35 rokmi základy Združenia miest a obcí Záhorie. Dnes ste sa tu stretli vy, ktorí ste vytvárali históriu a stále tvoríte prítomnosť tohto regiónu, primátori a starostovia, ktorí sa staráte o to, aby obce a mestá na Záhorí boli miestom, kde sa dobre žije. Je mi veľkou cťou, že môžem medzi nami privítať vzácnych hostí, ktorí sú tu spolu s nami. Juraj Droba, predseda Bratislavského samosprávneho kraja. Jozef Božík, predseda Združenia miest a obcí Slovenska. Vladimír Kocourek, prednosta okresného úradu v Senici. Robert Peťko, prednosta okresného úradu v Malackách. Lukáš Valúch, prednosta okresného úradu v Skalici. Terézia Urbanová, auditorka. Vítame všetkých emeritných aj súčasných volených zástupcov samosprávy. A ja to skúsim aj tak po vašom, tak snáď sa mi to podarí. Vítajte na Búroch. Stretli sme sa v Borskom Mikuláši v rodisku velikána slovenskej literatúry Jána Holého. Nedaleké Borské lúky a borovicové lesy patria naozaj k najkrajším zákutiam Záhoria a ja v tejto chvíli veľmi rada k mikrofónu pozvem nášho hostiteľa, starostu obce Borský Mikuláš, pána Roberta Maceka. Dobrý deň. Vážený pán predseda ZMOS, pán Jozef Božík, vážený predseda Združenia miest a obcí Záhoria Martin Čačovský, vážení predstavitelia ŽÚP, okresných a krajských úradov, vážené kolegyne, starostky, starostovia, primátori, milí hostia, dámy a páni. Dovoľte mi, aby som vás všetkých čo najsrdečnejšie privítal v našej obci Borský Mikuláš, v srdci Záhoria na tak významnom podujatí, ako je 35. výročie založenia ZMOS Záhorie. Je mi veľkou cťou byť jedným z usporiadateľov tak významnej akcie, aká je táto dnešná. Veľa z vás Borský Mikuláš pozná, no hlavne pre tých, ktorí ste tu možno prvýkrát, poviem niečo aj o našej obci. Borský Mikuláš patrí medzi najstaršie na Záhorí s prvou písomnou zmienkou z roku 1394. Obec, ktorá je hrdá na to, že aj vďaka jej rodákom sa písali významné míľniky a dejiny na Slovensku. Jednou z najvýznamnejších osobností bol práve rodák, kňaz, básnik a národný buditeľ Ján Holý, ktorý v roku 1843 požehnal Štúrovcom, aby stredoslovenské nárečie bolo uzákonené ako spisovná slovenčina. Medzi ďalšie významné osobnosti, ktoré pochádzajú z našej obce, patrí mecenáš slovenskej kultúry Jozef Šťastný, medzivojnový architekt
Friedrich Weinwurm, ale aj mnohé ďalšie významné osobnosti. Obec je známa nielen svojou históriou, ale aj živou súčasnosťou. Dlhých 56 rokov organizujeme medzinárodné chodecké preteky Záhorácka 20, ktoré sú najstaršími chodeckými pretekmi v Európe. Tieto do našich ulic prinášajú atmosféru športového nadšenia a zároveň prezentujú náš región na národnej či svetovej úrovni. Vyrástli tu a plnili si svoje limity aj olympijskí víťazi v chôdzi, ako sú Jozef Pribylinec, Matej Tóth, náš občan a olympionik Jan Záhončík a mnoho ďalších. Tiež s úctou tradíciám, z ktorých sme vzišli spolu s našimi predkami, by som rád vyzdvihol búranské fašianky, folklór, ktorý si dovolím tvrdiť, že nemajú nikde inde na Slovensku. Poľský Mikuláš má aj kompletnú infraštruktúru, od škôl, športovísk, zdravotníckych a sociálnych zariadení až po tento moderný kultúrny dom, v ktorom sa dnes stretávame. Obec vytvára podmienky, aby sa deti mohli venovať športu, hudbe, aby tu rozkvital bohatý kultúrny a spoločenský život. Vážení prítomní, funkcia starostu či primátora nie je len titul alebo úrad. Je to služba. Služba ľuďom, ktorí nám vo voľbách dali silný mandát, služba obci či mestu, ktoré sa stalo našim každodenným poslaním. Byť starostom znamená stať v prvej línii, niesť zodpovednosť, rozhodovať o budúcnosti, no aj uchovávať to najcennejšie z minulosti. Preto patrí poďakovanie všetkým vám, bývalým aj súčasným starostom, primátorom, ktorí túto úlohu ste prijali a zanechali po sebe kus poctivej práce. Stretnutie, aké tu máme dnes, je dôkazom, že na Záhorí vieme držať spolu. Vieme si navzájom pomáhať, deliť sa o skúsenosti, ale aj o povzbudenie. Spája nás spoločná história, spoločný región a najmä spoločná túžba, aby sa v našich obciach a mestách darilo. Dovoľte mi, aby som vyjadril úprimnú vďaku všetkým, ktorí stáli pri zrode ZMO Záhorie i tým, ktorí ho neustále posúvajú vpred. Vďaka našej aktivite a súdržnosti sa snažíme, aby bola samospráva silná, aktívna a hlavne rešpektovaná. Poďakovanie patrí aj všetkým, ktorí toto podujatie zorganizovali a nachystali. Prajem všetkým, aby sme si toto stretnutie dnes užili nielen ako slávnostnú spomienku, ale ako príležitosť priateľským rozhovorom, novým inšpiráciám a povzbudeniam do ďalšej služby pre ľudí, ktorí nám zverili dôveru. Na záver vám želám, aby ste sa tu v Borskom Mikuláši všetci cítili dobre a odniesli si na tento dnešný slávnostný deň len tie najkrajšie spomienky. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne, aj pán starosta ho už spomenul vo svojom príhovore. Tradičný búranský folklór dostane teraz priestor. Prichádzajú z tunajšej základnej školy Malí šablári. Dokola sa!
ste to sami, no nevždy tá spolupráca je úplne ideálna, ale dôležité je, že sa zomkli, držia spolu a tak ako krásne spolu prišli, tak aj spolu odišli aj za vášho potlesku. Vážené dámy, vážení páni, už 35 rokov reprezentuje Združenie miest a obcí Záhorie záujmy tohto regiónu. Primátori, starostovia sa snažia o to, aby školy, služby, takisto aj infraštruktúra, jednoducho život v obciach a mestách sa neustále zlepšovali. No a už 2,5 roka, ak to dobre rátam, od apríla 2023 je na čele primátor mesta Senica. Privítajte prosím predsedu Združenia miest a obcí Záhorie Martina Džačovského. Vážený pán predseda Združenia miest a obcí Slovenska, pán Jozef Božík, vážený pán župan Bratislavského samosprávneho kraja Juraj Droba, vážení prednostovia okresných úradov, ale aj vážená pani ústredná riaditeľka Združenia miest a obcí Slovenska, ktorá je nám veľmi nápomocná, Zuzana Špačeková, ale vážené pani primátorky, starostky, vážení páni primátori, starostovia, súčasní i bývalí, ctení hostia, dámy a páni. Stretnutie, ktoré dnes spoločne prežívame, nie je len oslavou 35. výročia vzniku Združenia miest a obcí Záhoria, ale aj pripomenutím si cesty, ktoré naše mestá a obce za ten čas prešli, cesty spolupráce, spoločného hľadania riešení a upevňovania hlasu regiónu Záhoria v rámci celého Slovenska. O to väčšiu radosť mi robí, že vás tu dnes vidím všetkých spolu takto v hojnom počte. Na toto slávnostné stretnutie prijalo naše pozvanie viac ako 200 hostí, medzi nimi nielen súčasní, ale bývalí starostovia a primátori, ktorí stáli pri budovaní tohto významného spoločenstva. Naše Združenie miest a obcí Záhorie dnes združuje 77 obcí a miest 3 okresov Senica, Skalica, Malacky, ktoré sú súčasťou 2 krajov Trnavského a samosprávneho. Rád by som poďakoval obci Borský Mikuláš, ale aj prípravnému výboru za to, že takto krásne to zorganizovali a naozaj to, čo sme si hovorili, že by sme mohli zvládnuť k 30. výročiu, ale COVID nám to prekazil, tak sme zvládli takto krásne k 35. výročiu. Poďme si pripomenúť našu spoločnú cestu a aké boli naše počiatky. Naše združenie vzniklo 24. mája v roku 1990 na ustanovujúcej konferencii v Malackách, ako citujem, dobrovoľné, záujmové a na politických stranách a hnutiach nezávislé spoločenstvo pod vtedajším názvom Združenie miest a obcí Záhorskej oblasti. Od začiatku združovalo mestá a obce z 3 spomínaných okresov. Prvé roky pracovalo ešte bez právnej subjektivity a bez vlastných stanov. Zlom prišiel 23. februára 1995 na 5. sneme v Smrdákoch, kde sa rozhodlo, že naše združenie sa stane plnohodnotnou právnickou osobou s zostanovaným a jasne vymedzeným poslaním. Bol to významný krok, ktorý potvrdil, že naše mestá a obce Záhoria vedia držať spolu a naše združenie vie byť dôstojným a rešpektovaným partnerom. Od tých čias sa naše spoločenstvo rozvíjalo, rástlo a upevňovalo svoju pozíciu. Dnes môžeme s hrdosťou povedať, že Združenie miest a obcí Záhoria patrí k najstarším a čo do počtu najväčším regionálnym združeniam miest a obcí Slovenska, ale po dobu sa nikdy nerozdelilo na menšie celky. Vždy sa spájame. Držíme vždy druhé miesto, to znamená, sme druhý najstarší a sme druhý najväčší. A práve toto je v dnešnej dobe celospoločenskej situácii veľmi vzácne. V časoch, keď spoločnosť často rozdeľujú konflikty a protichodné záujmy, je naša jednota jasným dôkazom, že spolupráca má zmysel. A v tom je naša veľká sila. Prvým predsedom nášho združenia
sa stal pán Vladimír Moravčík, primátor mesta Malacký, ktorý túto funkciu vykonával od roku 1990 až do roku 1997. Po ňom prevzal štafetu pán Michal Srholec, primátor Skalice, a to v rokoch 1997 a 1998. V poradí tretím predsedom sa stal pán Ľubomír Parízek, primátor Senice, ktorý stál na čele združenia do roku 2002. Na čele nášho združenia pôsobili aj pán Jozef Ondrejka, primátor Malaciek, a pán Stanislav Chovanec, primátor Skalice. Najdlhšie predsednícke obdobie od roku 2014 do roku 2022 celých 8 rokov viedol naše združenie pán Peter Popuda, starosta Mokrého Hája v tom čase, a od roku 2002 mám tu česť na čele stáť ja ako primátor mesta Senica. Naše združenie nestojí len na predsedovi, ale na práci celého tímu. Rada Združenia miest a obcí Záhoria je najvyšším orgánom a v súčasnosti má 15 členov, ktorí zastupujú mestá a obce z celého regiónu. Máme svojich podpredsedov, tajomníka, kontrolnú komisiu a 3 okresné kluby v Senici, Malackách a Skalici. Predsedničkou klubu primátorov a starostov okresu Senica je pani Slavomíra Melišová, starostka obce Dojč. Klub primátorov a starostov okresu Malacký vedie pán Richard Nimš, starosta Veľkých Levár, a predsedom klubu primátorov a starostov okresu Skalica je pán Zdenko Čambal, primátor mesta Holíč. Práve tieto kluby predstavujú pevný základ nášho združenia, pretože umožňujú starostom a primátorom stretávať sa pravidelne alebo podľa potreby a riešiť konkrétne problémy priamo v teréne. Chcem sa pri tejto príležitosti poďakovať všetkým kolegyniam a kolegom v rade klubov a v kontrolných komisiách, pretože ich práca je často menej viditeľná, ale práve vďaka nej je naše združenie silné a funkčné. Naše združenie nepracuje iba vo vnútri regiónu, ale vždy bolo aj aktívnym partnerom na celoslovenskej úrovni. Do Rady Združenia miest a Slovenska volíme v každom volebnom období 3 zástupcov, verím, že čoskoro nás bude viac, a medzi nimi nechýbali osobnosti, ktoré významne prispeli k presadzovaniu záujmov obcí a miest Záhoria. Od Vladimíra Moravčíka, Pavla Grima, Michala Srholca, Ľubomíra Parízka, Jozefa Ondrejku, Petra Popudu až po súčasných zástupcov, medzi ktorých patrí aj Peter Šváral či Zdenko Čambal. Naši zástupcovia zastávali významné funkcie v odborných sekciách, boli aktívni a ich hlas bolo vždy počuť. Osobitne chcem vyzdvihnúť nezameniteľné diplomatické nasadenie pána Petra Popudu, o ktorom určite aj pán predseda Združenia miest a obcí Slovenska môže rozprávať v rámci Rady Združenia miest a obcí Slovenska, ktoré zastával naše rady a zastupoval nás po celé 2 desaťročia od roku 2002 do roku 2022. To je dôkaz kontinuity, skúsenosti a rešpektu, ktorý naše združenie v rámci Združenia miest a obcí Slovenska dlhodobo má. Pri tejto príležitosti chcem vyzdvihnúť aj našu spoluprácu v oblasti vzdelávania a odborného rastu, pravidelné odborné školenia, ktoré organizuje regionálne vzdelávacie centrum v Senici pod vedením auditorky pani Terezie Urbanovej, sú veľkým prínosom pre starostov, primátorov i pracovníkov obecných a mestských úradov. Pomáhajú nám nielen zorientovať sa v legislatívnych zmenách, ale aj zdieľať skúsenosti a hľadať praktické riešenia. Zároveň chcem poďakovať za dlhodobú a dobrú spoluprácu so štátnou správou na úrovni okresov a v neposlednom rade aj samosprávnych krajov. Druhý stupeň samosprávy, naše kraje, je pre mestá a obce kľúčovým partnerom. Spoločne riešime dopravu, školstvo, zdravotníctvo, sociálne služby a takisto aj čerpanie eurofondov. To všetko sú oblasti, ktoré priamo ovplyvňujú každodenný život ľudí v našich komunitách. Dnes sme sa zľahka obzreli do histórie, ale naše združenie je živé a dynamické a je potrebné, aby také zostalo aj naďalej. Životaschopné, pripravené čeliť náročným výzvam dneška i budúcnosti. Tí, ktorí ma poznáte, viete, že si nepotrpím na veľké slova, ale radšej uprednostňujem prácu
ale v tejto chvíli je na mieste pripomenúť si, kto vlastne sme. Naše združenie to nie sú budovy ani štruktúry na papieri, naše združenie to sú mestá a obce. To sú predovšetkým naši občania, ľudia, ktorí žijú, pracujú, vychovávajú svoje deti. Sme tu pre nich a sme tu vďaka nim. Ak má byť naše združenie aj naďalej silné a životaschopné, musí byť odrazom života našich občanov. Musí byť hlasom ich potrieb, partnerom pri hľadaní riešení a oporou v každodennej snahe o lepší a kvalitnejší život. Vážené dámy a páni, je potrebné, aby sme s plnou vážnosťou nasmerovali našu pozornosť k oblastiam, ktoré rozhodnú o našej budúcnosti. Ako predseda Združenia miest a obcí Záhoria ich vnímam ako naše významné priority, čo je napríklad vzdelávanie, kde obce a mestá sme v zriaďovateľskej pôsobnosti a nesieme veľkú zodpovednosť za to, aké podmienky vytvárame pre naše deti a mladých ľudí. Moderné školy a školské zariadenia musia byť miestom, kde sa pripravujú na život v rýchlo sa meniacom svete, aby sa vedeli presadiť v celosvetovej konkurencii a obstáť pred novými výzvami, ktoré im prinesie budúcnosť. Ďalšou témou sú zelené a udržateľné obce. Našou ambíciou je budovať úsporné budovy, zavádzať vodozádržné opatrenia pri chodníkoch, cestách, parkoviskách, aby sme vytvorili kvalitný priestor, pretože to je tá praktická služba, ktorú tvoríme pre našich občanov a pomáha, vychováva, zachováva kultúrne aj ľudské hodnoty pre budúce generácie. Za mimoriadne zásadné považujem budovanie modernej samosprávy, ktorá otvorene komunikuje s občanmi, ponúka im riešenia ich bežných problémov, rozhoduje sa na základe relevantných dát, nie pocitov. Ale pre nás je veľmi dôležitá silná komunita, teda občania, ktorí stoja pri svojej obci a obec, ktorá stojí pri nich. V tom bola vždy naša sila, v tom bude naša sila aj naďalej. Takto spojení dokážeme prekonať aj tie najťažšie prekážky a posúvať sa dopredu, čo sa v minulosti mnohokrát aj ukázalo. Jednota a súdržnosť je dôležitá. Je to základná podmienka, aby sme dokázali nielen zvládať krízové situácie, ale budovať prostredie, v ktorom sa ľuďom dobre žije a kde chcú zostať. Napokon, áno, medzi priority nám patrí samozrejme aj financovanie. Sú základnou podmienkou, ktorej sa odvíja fungovanie každej samosprávy. Už nie je pochyb, že reforma financovania samospráv je nevyhnutná, ak majú naše mestá a obce zostať životaschopné. Stačí sa pozrieť len k našim partnerom do Českej republiky. Na Slovensku sú naše mestá a obce oveľa viac závislé od rozhodnutí politikov na centrálnej úrovni. Pravidlá sa často menia a obcám chýba stabilita. Je na čase, aby sme z našej úrovne, z úrovne regiónov, miest a obcí s plnou vážnosťou iniciovali zmenu financovania samosprávy. Nemôžeme byť viazaní len na politické rozhodnutia, potrebujeme jasné, spravodlivé pravidlá a najmä predvídateľnosť. Len tak dokážeme naplňať naše plány a naše mestá a obce rozvíjať. Preto ako regionálne združenie Združenia miest a obcí Záhoria stojíme pevne aj pri našom celoslovenskom partnerovi Združenia miest a obcí Slovenska a podporujeme snahy a požiadavky, ktoré považujeme za zásadné pre budúcnosť samosprávy. To znamená, podporujeme stabilitu a predvídateľnosť príjmov. Podporujeme koniec prenosu povinností bez zdrojov. Ak štát zvýši štandard v školstve či sociálnych službách, musí automaticky pridať aj finančné krytie. Inak sa to deje na úkor obyvateľov našich miest a obcí. Podporujeme reformu financovania po konsolidácii, taktiež stabilný rámec eurofondov, moderné riadenie samosprávy a skutočný dialog so štátom. Na tomto musíme trvať, aby všetky konsolidačné a rozpočtové opatrenia prechádzali riadnym rokovaním, aby bol dostatok času na pripomienkovanie aj zo strany samospráv. V týchto bodoch pevne stojíme za Združením miest a obcí Slovenska a budeme aktívne presadzovať, aby reforma financovania samospráv
bola férová, stabilná a hlavne férová pre občanov. Vážení kolegovia, pozícia miest a obcí na Slovensku je dnes špecifická a náročná. Na jednej strane sme najbližšie k občanom, ľudia od samosprávy očakávajú riešenia všetkého, čoho sa dotýka ich každodenný život. Školy, cesty, verejné osvetlenie, sociálne služby, kultúra či poriadok. Je prirodzené, že naši občania tlačia na kvalitu a dostupnosť týchto služieb. Na druhej strane čelíme finančným obmedzeniam, ktoré sa v posledných rokoch ešte prehlbili. Často balansujeme na hrane nemožného a dostávame sa do pasce. Máme poskytovať viac, ale s menšími zdrojmi. Starostovia a primátori sú v prvej línii, hľadajú kompromisy medzi tým, čo ľudia potrebujú a tým, čo si obce a mestá reálne môžu dovoliť. Sme vo veľmi zodpovednej, no zároveň aj zraniteľnej pozícii. A bez systémovej zmeny financovania sa životaschopnosť našich samospráv bude naďalej oslabovať. A znovu si dovolím zdôrazniť, že jednota a súdržnosť sú opornými bodmi, piliermi medzi nami, starostovmi, primátormi, ale medzi obcami a občanmi. Ak budeme stáť pri sebe, dokážeme byť silným partnerom voči štátu, pevným a oporným bodom pre našich ľudí. Ďakujem vám všetkým, že napriek náročnej práci a obmedzeným zdrojom hľadáte riešenia a posúvate svoje mestá a obce dopredu. Nech je toto výročie povzbudením za spoločne zvládneme aj tie najväčšie výzvy. Ďakujem vám za pozornosť a ako ja to zvyknem hovoriť, ak by to bolo jednoduché, mohol by to robiť každý, takže povzbuďme sa a poďme do práce. Česi sa nechali nahovoriť, trošku som ich prehováral a dali sa nahovoriť, posledný oktobrový týždeň, kedy si pripomíname vyhlásenie Československa Prahe a prijatia Martinskej deklarácie, bude prebiehať týždeň československej vzájomnosti. A ten okrem iného spočíva v tom, že v českých a slovenských partnerských mestách budú naprieč vlajkovými výzobami vliať u nás české, alebo po našom československé vlajky a v Čechách slovenské. Prvý ročník bol práve minulý rok, kedy sa zapojilo 70 miest a obcí Čech a Slovenska. Bol by som rád, keby tento rok to bol násobok. Robíme tomu kampaň a som presvedčený, že mestá a obce tu, na Záhorí, budú vlajkovou loďou Československej vzájomnosti práve preto, že Česi a Slováci svoju blízkosť a spoluprácu preukázali nielen v 21., ale aj v 20., 19. a 18. storočí. Do ďalších rokov, dámy a páni, vám a vašim blízkym prajem pre všetkým pevné zdravie, šťastie, Božie požehnanie, pokoj a spokojnosť v rodinách, domovoch, ale samozrejme na pracovisku a želajme si spoločne, aby samospráva miest a obcí v súčinnosti s samosprávou krajov na Slovensku rozkvitala a aby sme občanov vedeli vždy doručiť kvalitné služby, ktoré budú znakom spokojnosti pre občanov Slovenskej republiky. Dámy a páni, ďakujem za pozornosť aj za pozvanie. Prajem všetko dobré. Jozef Božík, predseda Združenia miest a obcí Slovenska. Ďakujeme za to, že to bolo viac ako 5 minút, lebo zazneli naozaj dôležité posolstvá, nad ktorými sme sa mali asi všetci zamyslieť. No a v tejto chvíli, ctení hostia, nasleduje opäť niečo, čo odráža tradície aj kultúru tohto regiónu. Vystúpi folklórna skupina Leváran z Veľkých Levár aj so svojou cymbálovkou. Share.
Možno len taká zákulisná informácia, aj s cymbalovkou samozrejme. Že práve dnes detský folklórny súbor Levaránek oslavuje 22. výročie. Dámy a páni, no a pozdraviť vás pri príležitosti 35. výročia Združenia miest a obcí Záhorie prichádza aj predseda Bratislavského samosprávneho kraja, pán Juraj Droba, už aj pripravený. Nech sa páči. Dámy a páni, milí priatelia, predrečníci mali každý 5 minút, využili minimálne 10. Ja som tiež dostal tých 5 a využijem 2. Hovorí jeden z vás, starosta Ružinova, Martin Chren, môj dlhoročný kamarát, že príhovory by nemali byť dlhšie ako ten intimný akt, takže ja končím. Pekný deň. Nie, trošku vážnejšie. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Vidím tu veľa známych tvári. Dovolím si povedať, že priateľov starostov z nášho Bratislavského kraja. Vidím tu dokonca aj veľa priateľov starostov z Trnavského kraja. Stretávame sa pravidelne. Beriem to tak, že sme na jednej lodi. S Jožom Božíkom si to opakovane hovoríme, že nemá význam sa nejak porovnávať Únia miest, SMOS, SK8, všetci sme na jednej lodi. Kopeme, bojujeme za samosprávu. Myslím si, že kľúčom a cestou je trošku sa odpútať od stranickej politiky. Takže niektorí z vás potrebujú stranické tričko na to, aby vyhrávali voľby. Niektorým to tričko práve naopak zavadzia a vadí. Každý to máme inak. V rôznych mestách, v rôznych obciach sú rôzne typy nálada voličov. Ale pre mňa je dôležité, že či ten starosta robí niečo pre svoju obec a zveľaďuje ju a rastie spolu, alebo nie. A ak to nerobí, tak dostane po 4 rokoch po krku a čapicami ho vyženieme z tej obce alebo z toho mesta. Ak to robí dobre, tak je úplne jedno, že či má alebo nemá nejaké stranické tričko. A toto si na vás veľmi vážim. Ja naozaj mám 89 starostov a primátorov. Snažím sa, aby sme fungovali a tie samosprávne kraje, či sa vám to páči alebo nie, asi sa vám to väčšinou páči, lebo kopeme spolu. Ale sme tu na to, aby sme rozhodovali o tom, čo je najlepšie pre celé územie a vieme sa na to pozrieť trošku z väčšej perspektívy ako z perspektívy vašich obcí a miest. Vieme možno rozhodnúť, čo bude dobre pre kraj. Nie vždy to je dobre pre danú obec, ale pozeráme na ten väčší celkový záujem a väčšina z vás naskočila na tento vlak a pomáha nám v tom. Takže chcem vám poďakovať aj mojim z Bratislavského kraja, vidím vás tu mnohých. Chcem poďakovať aj tým zo Záhoria a z Trnavského samosprávneho kraja. Myslím si, že viete všetci, o čom hovorím. A chcem vám popriať krásny deň a teším sa. Je mi cťou a radosťou byť županom. Neberiem to tak, že som vašim šéfom, lebo ani nie som ani formálne, lebo vás zvolili takisto vaši obyvateľia. Ale skôr to beriem tak, že župa je ako servisná organizácia pre vás. Keď máte obec s 2000 obyvateľov, tak logicky asi nemôžete zamestnať drahého experta na eurofondy. A vtedy sme tam my, prídeme, pomôžeme, vybavíme, napíšeme projekt a toto beriem ako hlavnú úlohu župy, podávať vám pomocnú ruku, takže sa na nás aj naďalej obracajte s dôverou. Naozaj to beriem tak, že som tu pre vás a slúžim vám. Ďakujem. Veľmi pekne, Juraj Droba, predseda Bratislavského samosprávneho kraja. Ďakujeme aj za to, že si vo svojom nabitom pracovnom programe na nás našiel čas. No a v tejto chvíli dostanú priestor opäť mladé talenty tohto regiónu. Svoje nadšenie predvedú žiaci základnej umeleckej školy Jany Kocianovej v Šaštine Stráža. A v ich podaní si vypočujeme skladbu Antonína Žváčeka Dožinková.
Dnes si, vážení prítomní, chceme uctiť všetkých vás, ktorí ste stáli alebo stojíte na čele obcí a miest. To znamená, že za tých uplynulých 35 rokov ste vytvárali históriu Združenia miest a obcí Záhorie. Začneme okresom Malacký a ja teda vždy pri každom okrese pridám aj niekoľko takých zákulisných informácií, ktoré som dostala. Možno pobavia, možno zaujmú, v každom prípade pevne veríme, že budú takým príjemným svestrením toho nášho dnešného programu a chcela by som vás potom pekne vyzvať, tak ako vás budem postupne čítať, všetkých, ktorí ste tu prítomní, aby ste prichádzali sem pod pódium, kde máme pre vás pripravené takú malú pozornosť a zároveň spomienku na 35. výročie, ale zároveň aj na ten dnešný špeciálny deň. Ako som už teda povedala, začneme okresom Malacký, kde sa za tých 35 rokov vystriedalo 111 starostov a z toho v Marianke najviac, a to 10. Najčastejšie sa opakujúce priezviská starostov Moravčík, Slezák a Pernecký, a inak v tomto prípade otec a potom syn pokryli celé obdobie. Najdlhšie vo funkcii je pán Hubert Daniel od roku 2003. Máme aj starostu zo Suchohradu, ktorý si po 2 volebných obdobiach prestávky povedal, že do toho ide opäť. No a okres je známym, čo vám budem rozprávať, najstarším pútnickým miestom Marianka. Medzi starostami nájdeme poľovníkov, vojakov, aj policajta. To znamená, že ochrana obcí je zaistená naozaj vo všetkých smeroch. Dámy a páni, poďme oceniť a poďakovať osobnostiam, ktoré sa starali a starajú o svoje mesta a obce v okrese Malacký. Máme to v abecednom poradí a začneme mestami. Malacký, inžinier Vladimír Moravčík, doktor Jozef Ondrejka, Stupava, inžinier Anton Daráš, Ján Beleš, inžinier Ľubomír Žiak, Pavel Slezák, inžinier Roman Maroš a magister Peter Novysedlák. Takže prosím, ak tu máme niekoho, z ktorých som spomínala, tak prosím, poďte si prevziať. Ako som už naznačila, malú pozornosť. Nech sa páči. A môžete potom, aby sme to trošičku urýchlili, tak prichádzať postupne, ako budem čítať vaše mená. Každý, koho tu máme, samozrejme musím pripomenúť, že nie všetci sú tu spolu s nami, predsa len je také obdobie covidové a chrípkové, takže niektorí žiaľ museli zostať doma. Takže páni, vítajte medzi nami, samozrejme aj fotografia a takisto ďakovné listy a ďalšia malá pozornosť, ktorá bude pripomínať 35. výročie Združenia miest a obcí Záhorie. Toto sú bývalí aj súčasní primátori, ako som už povedala, nie všetci, z miest Malacký a Stupava. Áno, skontrolujte si pre istotu, či je vaše meno na tom ďakovnom liste. Ale v každom prípade bude na to ešte priestor, ak by náhodou bol niektorý vymenený, aby sa dostali do správnych. Tak a v tejto chvíli široký úsmev aj s pánom predsedom. Ďakujeme páni. Nasledujú Borinka, Karol Mihalský, Milan Maxián, Jozef Pokorný, Miroslav Paulen. Ak ste tu spolu s nami, nech sa páči, poďte pod pódium. Gajari, Peter Rohlíček, Terezia Ščibrániová,
inžinier Peter Didlitát, bakalár Martin Rybeký. Takže opäť vás poprosíme všetkých prítomných, spomenutých, aby si prišli prevziať ďakovný list, aj nádhernú vázu, ak som teda dobre videla, ktorá bude pripomínať ten dnešný deň. Nech sa páči. Si išli tak opatrne, som nevedela, že či idete za mnou, alebo si prevziať. Tuto slovní zástupcovia Borinky a Gajár. Takže opäť chcem využiť tento priestor, kým sa budú odovzdávať ďakovné listy do tých správnych rúk. Vždy, keď prečítam vaše meno, aby nám to išlo tak pekne svižne, aj vás svižným krokom, aby ste prišli ku nám, aby ste si prišli prevziať ocenenie. Aby sme o to skôr prešli k tej neoficiálnej časti nášho programu a mohli ste sa porozprávať, pospomínať na tých predchádzajúcich 35 rokov. Ďakujeme pekne. Nasleduje Jablonové, Florián Kotes, Ľudovít Prichta, Peter Klamo, inžinier Ondrej Jurčák, inžinier Ondrej Uhliarik, ďalej Jakubov, Štefan Klas, Bibiana Sirotová, inžinier Milan Karovič, bakalárka Elena Límová a magister Peter Gajdár. Aj pán predseda vyzýva na priebežné dobiehanie, áno, ku nám. Takže páni, vítajte. Ako hovoríme, nie všetkých, ktorých čítam, nie všetci sú tu spolu s nami, či už kvôli chorobe alebo iným príčinám. Vítajte medzi nami, tešíme sa, že ste tu a samozrejme aj pre vás ďakujeme listy a spomienkový predmet. Toto sú zástupcovia Jablonového a Jakubova. No páni majú jednoznačne prevahu, ako to zatiaľ sledujem. Pamiatku, fotografia. Ďakujeme. Kostolište Karol Galba, magister Hubert Danihel, kuchyňa Alois Chamras, Jozef Ambra, František Pálka, Robert Bujna a Miroslava Fraňová. Takisto vás srdečne vítame. A zrejme správne doplním, že tí, ktorí tu dnes s nami nemôžu byť, tak tým budú či už ďakovné listy, alebo tie krásne vázy odovzdané dodatočne. Ale mám pocit, že tu máme plný počet. Jeden nám chýba. Zástupcovia kostolišťa a kuchyne. Krásni krojovaní asistenti a asistentky. Veľké poďakovanie za vašu prácu. No, môžu sa pripraviť zástupcovia z obcí Láb a Uzorno.
smerom k nám. Ale najskôr ešte spoločná fotografia. Patrí sa ako pamiatka na 35. výročie. Ďakujeme. Ako som už spomenula, máme tu aj zástupcov Lábu, inžinier Kazimír Chmela, doktorka Monika Valúchová, Marian Moravčík, bakalár Štefan Fogo a Lozorno Jan Vlček, Štefan Minarovič, Ľubomír Haramia, doktor Vladimír Bečár, Ľubomír Holúbek a magister Ľuboš Tvrdoň. Blahoželáme. Pokračovať budeme písmenom M. Čakajú nás zástupcovia z Malých Levárov, Marianky aj Perneka. Ďakujeme ešte raz. Malé Leváre, Milan Pernecký a Adrian Pernecký. Marianka Dušan Novák, Valéria Kovačičová, inžinier Bohuslav Blecha, Jozef Kráľ, inžinier William Bolgáč, doktor Radovan Jurika, Peter Hasoň, inžinier Dušan Statelov, inžinier Eugen Jevkel, Zuzana Iváková a z Perneka Ján Halinár, František Bokes a inžinier Martin Ledník. Tešíme sa, že aj ženské posily tu máme tento raz. Najbližšie pozvané zástupcov z Plaveckého Podhradia a Plaveckého Mikuláša. Starostovia stále stoja na čelovci Malé Leváre, Marianka a Pernek. Áno, môžete pokojne aj spontánne začať. Fotografia na záver. Dámy a
páni, ďakujeme. Plavecké podhradie Jaroslava Janotková, Marian Zecher, magister Milan Kousal, inžinier Julius Papán, plavecký Mikuláš, Jozef Krajčírik, Melania Kilipovská, Mária Jeklová, Marta Hlavatá, inžinier Peter Válek a magisterka Emilia Valuchová. Vítajte, tešíme sa, že ste tu spolu s nami. A taktiež ďakovné listy, aj spomienkové predmety od nádherných krojovaných asistentov. A samozrejme gratulácia od predsedu Združenia miest a obcí Záhrie. Je zrejme, že nikto z vás dnes neodíde s prázdnymi rukami. Predám je krásna ruža. Toto sú starostovia Plaveckého Podhradia a Plaveckého Mikuláša. Nasleduje Plavecký Štvrtok, Eduard Petrík, inžinierka Margita Fischerová, Milan Pajíček, inžinier Ivan Slezák, Radoslav Penkovič a rohožník Vavrinec Báchor, Miroslav Blažek, Jan Želipský a magister Peter Šváral. Takisto vás vítame medzi nami. Páni, zaujmite svoje miesto, kamkoľvek sa postavíte, a tam prostred, aby ešte viac vynikla. Spomenula, tak tí, ktorí tu dnes s nami nie sú, tým odovzdáme. Či už ďakovný list, alebo vás dodatočne. Ešte čakáme na ten správny ďakovný list so správnym menom. Je to jednoduché zorientovať sa v tej rýchlosti. Vyzerá to, že už to máme všetko
všetko tak ako treba, takže už iba fotografia pre starostov z Plaveckého štvrtka a Romožníka. A sme pri písmene S. Sološnica, Miroslav Polák, Miloslav Vanek, Oto Blažíček, Mária Hirtová, Anna Čermáková a studienka, Stanislav Kovarík, magisterka Zita Kurová, inžinier Boris Slonku a Ivona Hlavenková. Ešte poprosíme pani Antoniu Hrúzovú. Je tu? Tak, povedali mi, že sme neprečítali, ale prečítali nakoniec. Pán predseda sa aj zapotí. Starostovia Sološnice a studienky. Poprosím aj starostov zo Suchohradu, Antónia Comorková, Jan Spišiak, Jozef Temer, Andrea Grunbárová, Jozef Temer, toho tu máme dvakrát, takže stačí raz, keď príde. Veľké leváre Eduard Holý, bakalára Štefan Kudlička a inžinier Richard Nímš. Takže Suchohrad, Veľké leváre. Prosím na starostov. A je starostku. Tam prišli medzi nás. Samozrejme, rovnako sa teším, že ste tu spolu s nami, že si môžete prevziať tie malé pozornosti, ktoré sú pre vás pri tomto krásnom výročí pripravené. Poďakovanie za vašu prácu a gratulácie od pána predsedu. Starostovia
Suchohradu a Veľký Hlevár. Ďakujeme pekne. Poprosím aj starostov z Vysokej pri Morave, Ivan Klas, Milana Lapčík, Dušan Dvoran, magister Andrej Dvoran a Záhorská Ves, Pavol Danihel, Jozef Doršic, doktor Boris Šimkovič a Pavol Danihel. Toho som vlastne dvakrát prečítala, takže iba jedenkrát stačí Pavol Danihel. Tak tu máme starostov zapísaných podľa období, v ktorých boli vo svojich funkciách, takže preto sa stane, že niektorí sú v tom zozname dvakrát. Závod, Zohor a vojenský obvod Záhorie. Takže vás, ktorí ste tu, z týchto obcí, poprosím, aby ste sa pripravili. Fotografia na záver starostov Vysokej pri Morave a Záhorskej Vsi. Iba Vysokej. Dostávame sa do finále, teda čo sa týka okresu Malacký. Poprosíme, aby prišli medzi nás z obce Závod Emil Kučera, Ferdinand Brinkač, Jozef Gajda, inžinier Peter Vrablec, Radomír Ševeček, zo Zohora Ondrej Valent, Ľudovít Rybár, Ľubica Havranová, doktorka Eva Michalinová a bakalár Martin Zalesňák a z vojenského obvodu Záhorie Pavol Škrha. Kto tu dnes je skôr s nami? Toho veľmi radi a srdečne privítame. Dvaja zástupcovia. Traja. Veľké poďakovanie za vašu prácu, starostovia obcí Závod, Zohor a vojenského obvodu Záhorie. Dámy a páni, teraz možno trošku vážnejšie, pretože je to celkom logické za tých 35 rokov, že nie všetci primátori a starostovia Združenia miest a obcí Záhorie tu dnes s nami môžu byť. A ja by som vás teraz chcela poprosiť, aby sme si na nich spomenuli a aby sme si ich uctili symbolickou minútou ticha. Ďakujem pekne. Vážené dámy, vážení páni, ctení hostia, oficiálna časť programu k 35. výročiu vzniku Združenia miest a obcí Záhorie sa končí. Ja by som chcela ešte raz v mene všetkých organizátorov poďakovať starostom a primátorom, ktorí stáli a stále stojíte na čele obcí a miest a ste súčasťou Združenia miest a obcí Záhorie, za vašu prácu, za vaše zanietenie a pravdaže aj za to, že ste príkladom pre nás ostatných. A v tejto chvíli
poprosím, aby prišiel ku mne predseda Združenia miest a obcí Záhorie, pán Marian Džačovský. Pardon, Martin, vidíte, už som vás aj premenovala, toľko ste tu pri mne boli, takže ešte raz pán Martin Džačovský. Máte príbytok? Máte, takže teraz je to na vás, nech sa páči. A ešte by som poprosil, než budeme mať prípitok, tak Peťa Pobudu by som poprosil, ešte by som rád poďakoval ľuďom, ktorí urobili to, že sa nám podarilo toto všetko zorganizovať, urobiť, to znamená náš prípravný výbor. A rád by som teda zavolal Slávku Melišovú, starostku obce Dojč, Danku Žurkovú, starostku obce Popudinské Močidlany, Kristínu Biskupičovú, Anu Čermákovú, Olgu Procházkovú, Evu Černekovú a teda aj Peťa Pobudu, aby sme im všetkým takto, by som povedal, keď si nastúpia, aby sme im pekne krásne poďakovali, pretože je to ich práca, ako to tu máme nachystané, čo máme objednané, že vás všetkých pozvali, že sa tu s tým vytrápili, niekoľko dní a týždňov to plánovali, to znamená, posledné dni tu strávili, aby sme boli takto spokojní, takže verím tomu, že potom si zaslúžia jeden veľký potlesk, ale počkáme, kým sa nám tu ešte zoradia. Áno, nebolo to v programe, ja viem, prepáč. Milé dámy, určite hovorím za všetkých, že vám ďakujeme za to, že ste sa na to podujali a že ste to takto krásne pripravili, objednali, všetko zabezpečili, pretože my ostatní sme sa pri tom jemne zviezli a myslím si, že sme všetci radi, že sa podarilo takéto krásne stretnutie a samozrejme môžete to zopakovať zase o niekoľko pár rokov, dobre? Len tak trošku odľahčila. Všimáte si, páni, organizačný tím a samé ráno. Ja to ešte skresím. Organizačný tím začal v tomto zložení, potom sme k sebe pribrali Peťa Pobudu a potom sme k sebe ešte pribrali Roba Macka. Lebo Peťo Pobuda má veľa skúseností a Robo Macek je hostiteľ. A keby nie títo dvaja chlapi, tak nemáme tu na žiadne médiá, lebo my ženy sa neradi prezentujeme a oni nás upozorňujú, že potrebujeme fotografa, potrebujeme TV sen, potrebujeme proste sa zviditeľniť. Takže ďakujem vám, chlapci, za to. A Martin Džačovský, ten teda dopadol najhoršie, lebo sa o všetkom dozvedel až o 5 minút 12, ale zvládol to úžasne. Ďakujem. Ja by som sa chcel všetkým ospravedlniť. A to preto, lebo to tak dlho trvalo. Na pláne sme tu mali takto. My sme spravili také stretnutie starostov okresu Skalica k 25. výročiu a videl som, že sa to osvedčilo, že tí ľudia mali z toho radosť a mali si stále čo povedať. Každý, kto je zvolený do tejto funkcie, či na jedno volebné obdobie alebo na 8, každý má v srdci a v hlave samosprávu. To sa nedá nejako vytlcť, jednoducho každý s tým žije. A mám s tým osobné skúsenosti, dodnes sa stretávam s niektorými starostami, ktorí už nie sú dlhé roky o funkcii a v Skalici zatelefónujú a oči im žiara, keď sa začneme rozprávať o novinkách a o samospráve. Preto keď som v roku 2014 prevzal rolu predsedu nášho združenia, vtedy som všetkým slúbil, že takéto stretnutie zorganizujem. Je to najväčšie stretnutie starostov a primátorov, starostiek a primátoriek, emeritných a súčasných na Slovensku. Pán predseda z MOSu
pán predseda z MOSu bol v šoku, keď som prišiel, že takéto niečo nečakal. Že Peter, to ako sa ti podarilo? No, bolo to dlhé čakanie, pretože v roku 2020 sme to chceli spraviť, bohužiaľ, korona nám to nedovolila. Ale ja som aj preto prijal pozíciu tajomníka tohto združenia, lebo som chcel dokončiť to načaté dielo a to, čo sme slúbili, aj splniť. Ja by som chcel poďakovať, dámam sa už ďakovalo, bez nich by som to nedal. Ale ešte by som chcel vyzdvihnúť domáceho pána starostu, Robo Macek odvietol fantastickú prácu. A samozrejme uvoľnilo to svojich ľudí v rámci úradu, za čo im tiež veľmi pekne ďakujem, to bol tiež nám to veľmi pomohlo. A verím tomu, že takéto stretnutie možno ďalšia generácia zopakuje. Ale najviac by som chcel poďakovať vám, ktorí tu sedíte v sále, že ste došli. Pretože keby ste neprišli, my, čo sme to pol roka odmakali, by sme boli veľmi smutní. Takto nás hreje všetkých pri srdci, že ste sa mohli stretnúť, porozprávať sa. A keď som videl tie objatia a tie krásne úsmevy a všetko, čo sme si povedali dnes, tak za to tá poloročná drina stála. A na záver ešte samozrejme poďakovať všetkým účinkujúcim a pani moderátorke, ktorá bola skvelá a kytičku odovzdám, je tam pre ňu pripravená. Takže ešte raz všetkým vám ďakujem, že ste prišli a užíme si tie chvíle, lebo sú vzácne a možno už ani nebudú. A organizačne všetko sa nahralo, celé toto dnešné podujatie nahrá, tak kto bude mať záujem, CDčko, alebo proste napálíme to, plus fotografie. Budú sa fotiť bývalí členovia, bývalí predsedovia, členovia rady z MOSu a ďalší. Kto chcete sa odfotíte, je tu profesionálna fotografka a všetkým potom doručíme foto a CDčko z tohto podujatia. Takže ďakujem veľmi pekne ešte raz, že ste prišli a teším sa na vás všetkých na budúce. Ešte doplním, že fotostina bude v tom foaje, v tej vstupnej chodbe. Poďme na to. Takže poďme na prípitok. Milí kolegovia a kolegyne, ďakujem vám všetkým za tých 35 rokov práce. Každý jeden svojou trochou prispel k tomu, ako sa dnes dobre máme a myslím si, že práca primátorky, starostky, primátora, starostu je veľmi ťažká, zložitá, mnohokrát ťažko predstaviteľná. Je to o mnohých kompromisoch, ktoré viete robiť a myslím si, že to je dobré. Takže prajem nám všetkým, aby sme naozaj ďalej napredovali a viedli naše obce a mestá srdcom a vpred. Na zdravie! Ani lepsze